Já jsem se velmi potěšil. Samozřejmě show Jana Krausa poznám. Velmi rád to pozerám, protože tu chodí velmi zaujímaví hostia. Nielen z kulturnej obce, ale z různých smerov. Naposledy som si pozrel pravdepodobne zo záznamu s pani Albrightovou. Takže show Jana Krausa mám v rebríčkoch takýchto diskusných relácií na prvom mieste, takže ja som bol veľmi rád. Vôbec, tak pravdepodobne, keď tak dedukujem, keďže v Čechách som sa objavil v Šarlatánovi, v Prezidentke a v kriminálnych prípadoch první oddelení, tak pravdepodobne toto bude téma večera. Som uvoľnený, teším sa na večer, teším sa na spolu kolegov, ktorí sú pozvaní, že sa niečo nové dozviem o týchto ľuďoch. Takže, no a som zvedavý, akým smerom to bude ťahať pán Honza. Ďakujem veľmi pekne.